Mnohí si myslia, že bez tisícov eur na účte je kúpa nehnuteľnosti nemožná. V našom podcaste vám spolu s našim finančným špecialistom Romanom Kostrejom ukážeme, že to tak nie je. Možno si dokážeš predstaviť tú frustráciu, keď človek si nájde tú vysnívanú nehnuteľnosť. No a potom už je dosť neskoro zistiť, že ak náhodou sa niečo stalo v banke v minulosti, poprípade som nepriechodný v nejakých aspektoch, tak práve preto je skôr robiť tú analýzu na začiatku, ako prísť do nejakej konkrétnej situácie, z ktorej sa veľmi ťažko potom človeku cúva von. Veľmi dôležité je, aby človek vôbec dostal hypotekárny úver, tak je podstatné spĺňať také 3 základné podmienky, to je mať ten vek, 18 rokov. Samozrejme potom je tam môj príjem a potom taká tá posledná vec, naozaj odhadnúť tú svoju históriu. Niekedy sa dalo zobrať aj 100%, dneska to už je história. Národná banka Slovenska jednoducho zamedzila tomuto. A naozaj je tam tak, že štandardom je tých 80%. Banky častokrát posudzovali práve iba tie čisté zisky. To sú tie mýty, ktorými ešte stále niektorí živnostníci veria. Rozmýšľam nad vlastným bývaním, ale nemám vlastné zdroje. Aký prvý krok mám urobiť? Štandardne to ľudia robia tak, že idú na internet, nájdu si nejaký byt, ktorý je vysnívaný a chceli by ho okamžite aktuálne hneď kúpiť. Ale moja taká lepšia rada je tá, že radšej si urobiť takú finančnú analýzu, alebo tak zistiť svoje finančné možnosti, aké mám stropy, poprípade aký môžem mať rozpočet, ako vidí možno ten môj príjem banka, pretože ten sa bude v budúcnosti skúmať, na základe ktorého mi banka požiča peniaze na kúpu nehnuteľnosti. A potom už keď to viem, tak už sa mi potom ľahšie hľadá konkrétna nehnuteľnosť. Najprv chcem ale vidieť, čo kupujem. Nie je toto prvý krok? Je to správne možno vidieť tú nehnuteľnosť, ale možno si dokážeš predstaviť tú frustráciu, keď človek si nájde tú vysnívanú nehnuteľnosť a človek nekupuje každý deň nehnuteľnosť pre svoje vlastné bývanie, poprípade aj investičnú. A niekedy sa stane, že sa to idealizuje a že teraz mám pocit, že mi možno nejaká kúpa ujde, že niekto mi to kúpi predo mnou. No a potom už je dosť neskoro zistiť, že ak náhodou sa niečo stalo v banke v minulosti, poprípade som nepriechodný v nejakých aspektoch úverových, tak potom je ľúto, mám taký stres, zažívam takú možno aj paniku, že tak odišlo mi to, nemám tú schopnosť, nemám tú možnosť, tak práve preto je skôr robiť tú analýzu na začiatku, ako prísť do nejakej konkrétnej situácie, z ktorej sa veľmi ťažko potom človeku cúva von. Je v tejto fáze dobre využiť služby finančného poradcu? Je to veľmi veľký rozdiel, ak človek ide formou nejakého finančného mentora alebo niekoho, kto ho zastupuje z tej finančnej stránky a keď ho zároveň zastupuje aj niekto z realitnej kancelárie, ako keď je človek na vlastnú päsť. Je to 100 a 1. A ja len chcem povedať ešte toľko, že tie finančné rady u nás sú zadarmo. Pretože my, ak získame jednoducho pre klienta dobrý produkt, tak nás platia potom tie banky. Hej, že my to máme v rámci toho, my sme zaplatení z bank a nie od klientov, takže kľudne to využívajte, kľudne to používajte, lebo je to len a len dobre pre vás a máte širší prehľad. OK. Aké podmienky však musím splniť, ak chcem získať hypotéku? No prakticky veľmi dôležité je, aby človek vôbec mal možnosť získať hypotekárny úver, tak je podstatné spĺňať také 3 základné podmienky, to je mať ten vek, 18 rokov a potom treba samozrejme rátať s tým, že do nejakej 65-ky to banky zvyknú akceptovať a samozrejme potom je tam môj príjem, že odkiaľ príde môj príjem, aká je výška môjho príjmu, či podnikám, alebo či som zamestnaný, či je príjem zo zahraničia a tak ďalej. A potom taká tá posledná vec, naozaj odhadnúť tú svoju históriu, disciplínu v rámci toho, ak som niekedy v živote niečo mal požičané od banky, či som to splácal, či som nadol nemeškal. Alebo po prípade niekedy sa stane aj to, že keď má človek kreditnú kartu alebo nejaké povolené prečerpanie, tak sa to berie už ako úver, keby človek mal. A častokrát by som možno aj na tú nehnuteľnosť mal, ale jednoducho tieto záležitosti a moja história ma brzdí v tom takom nejakom mojom rozpočte, že jednoducho možno, že by som mohol mať aj tých 100-130 tisíc na tú nehnuteľnosť, ale tieto záležitosti, ktoré som spomínal, ma brzdia a mám k dispozícii len de facto 90. Banka mi požiča 90. Ale tam nehnuteľnosť stojí tých 130, takže čo ďalej? Takže práve aj tieto veci je treba dopredu riešiť. Dobre, povedzme, že mám dostatočný príjem aj čistú finančnú históriu.
Aké podklady pre banku si mám prichystať? Takže určite budem potrebovať doklady o sebe, teda občiansky preukaz, vodičský pás a potom budem potrebovať aj doklady také ohľadom toho príjmu. Teda ak som teda slovenský zamestnanec v slovenskej nejakej spoločnosti, tak je to v pohode, pretože väčšina bank dneska, drvivá väčšina bank dneska si stiahne zo sociálnej poisťovni konkrétne na moje pozadie príjmu a tak ďalej. Takže toto je úplne v poriadku. Ak som podnikateľ, samozrejme, alebo nejaký zahraničný príjem mám z Nemecka, z Anglicka a podobné, tak jednoducho je treba potvrdenie od príjmu od toho môjho zamestnávateľa. Po prípade, ak som teda ten živnostník alebo podnikám teda, tak bude treba mať platné daňové priznanie za to uplynulé obdobie, za minulý rok. A ešte tá posledná dôležitá vec sú potom tie výpisy z účtu. 3, ideálne 6 mesiacov ich mať k dispozícii, samozrejme, aby sme ich vedeli potom ukázať banke, po prípade poslať banke. A čo podklady k nehnuteľnosti? Je dobre využiť služby realitnej kancelárie? S tou nehnuteľnosťou je to častokrát oveľa náročnejšie a tam je veľmi dobré, že človek využije práve vás ako realitnú kanceláriu, pretože vy sa v tomto pohybujete a zároveň máte kontakty na všetky potrebné inštitúcie, aby jednoducho tá druhá fáza bola splnená. Ako prebieha samotná kúpa nehnuteľností cez úver? Celkovo to je tak na takých 5 fáz rozdelené. Úplne prvá je dať žiadosť do tej svojej banky, ktorú mám nejakým spôsobom vyvolenú, respektíve ktorú mi poradil môj finančný poradca alebo človek, ktorý zabezpečuje financie okolo môjho života. Prvý krok máme za sebou. Podali sme žiadosť do správnej banky. Aký je ďalší krok? Schválenie. Ak banka povie áno, teda že dobre, že na základe žiadosti sme si vás vybrali, že budeme s vami spolupracovať, poskytneme vám konkrétne nejakú výšku, tak vám z toho schválenia zistíme presne tie veci, že koľko budem platiť, ako budem platiť, po prípade balíčky týchto všetkých možností, ktoré banka poskytuje v rámci hypotéky. A prakticky ona potom vygeneruje zmluvy, ktoré sa dajú podpisovať potom v banke aj u notára, kupujúci, predávajúci. Čo je tretím bodom v procese vybavenia úveru? Tretí bod je kataster, to znamená, že ideme podať najmä tie záložné zmluvy, ktoré nám vygenerovala banka, na kataster, tam sa jednoducho to všetko opečiatkuje, orazí a vyznačí sa ako keby, že na tom katastri, že to je ten signál aj smerom do banky, že jednoducho sa kupuje nehnuteľnosť, ktorá bude založená v prospech banky. Volá sa také, že akože, možno ste to počuli, že plomba. A aké sú body číslo 4 a 5? Ten štvrtý bod je splnenie podmienok čerpania, to znamená, že naozaj ten kataster to musí opečiatkovať, vyzistiť, vyznačiť tam jednoducho tú ťarchu. A potom ten piatý bod je samotné čerpanie, kedy sa uvoľňujú zdroje rovno kupujúcemu na jeho prospech jeho účtu. Je celý proces poskytnutia hypotekárneho úveru pre vlastníka nehnuteľnosti bezpečný? Tak, ak chcem predať nehnuteľnosť a mám klienta, ktorý chce to riešiť práve cez hypotéku, čo je 99 možno percent ľudí, ktorí si chcú zaobstarať nehnuteľnosť, tak práve to riešia cez hypotéku. Tak iná cesta aktuálne neexistuje, len veriť tomu. A hlavne banky sú licencované od Národnej banky Slovenska, takže nedovolili by si robiť nejaké veci a kataster je slovenský kataster, takže nedovolili by si robiť veci, ktoré sú nejako mimo alebo nejakým spôsobom ohrozenie pre občana. Dobre, poďme ďalej. Predstavme si, že som analyzovala svoju situáciu s finančným poradcom, spĺňam podmienky na poskytnutie úveru a vybrala som si aj nehnuteľnosť. No nemám vlastné zdroje. Môžem získať od banky 100% ceny nehnuteľnosti? Boli taká história, že niekedy sa dalo zobrať aj 100%, dneska to už je história. Národná banka Slovenska jednoducho zamedzila tomuto. A naozaj je tam tak, že štandardom je tých 80% z hodnoty nehnuteľnosti, ktorú idem kupovať. Aké mám teda možnosti na získanie tých zvyšných 20% z ceny? Väčšinou tá banka, kde si požičiavam tú hypotéku, tak zvyknem poskytnúť za veľmi zaujímavých podmienok potom aj dofinancovanie, teda ďalší úver. Je to už ďalší úver, zase pozor. Treba tam mať aj samozrejme takú výšku príjmu, aby ten úver mi mohli poskytnúť. Čo oni už vedia, tak oni častokrát poskytujú popri tom ešte aj na dofinancovanie.
určite to treba využiť, pretože je to väčšinou tá najlepšia ponuka, ktorú môžu získať, ale nie je to celé pravidlom. Dá sa aj v nejakej inej banke požičať si ako klasický úver kvázi na hocičo a dá sa dofinancovať aj takýmto spôsobom. Čiže áno, hypotéka a ešte nejaký úver, častokrát sú to samozrejme drahšie peniaze, ale zase, ak má to byť mojou jedinou prekážkou pre kúpu mojej nehnuteľnosti, ktorú potrebujem, ktorú mám rád a s ktorou viem, aké mám plány, tak všetky úvery sa dajú predčasne splatiť a refinancovať a podobné záležitosti. Je to zase štandardný model. Takže tá možnosť prvá je tak, že si požičiam ďalšie peniaze. A potom ďalšia záležitosť, že ak náhodou mám rodičovský dom a rodičia mi s tým chcú pomôcť, tak sa dá založiť aj druhá nehnuteľnosť v prospech banky. Čiže nielen ten byt, ktorý kupujem, ale ešte nejaká ďalšia nehnuteľnosť, ktorá je samozrejme ešte nikde nie je založená, teda to znamená, že je ako keby čistá a tým pádom banka uvoľní aj väčšie zdroje, kľudne aj tých 100%. Poďme konkrétne na otázky k hypotékam. Niektorí hovoria, že živnostník nemá šancu získať z banky úver. Má teda živnostník šancu? Pravda, že dneska to už je normálna záležitosť. Nie stále to bolo takto, pretože banky častokrát posudzovali práve iba tie čisté zisky. To znamená, že to sú tie mýty, ktorými ešte stále niektorí živnostníci veria. A dneska tu už banky preverujú trošku aj inak. Totižto ak človek naozaj mal niekedy výdavky s tým svojím podnikaním a, tak sa hovorí, musel niečo nakúpiť, tak jednoducho ten zisk taký nemal, tak banky niektoré vedia hľadieť aj na obrat. To znamená, že ako keby tie tržby, ktoré človek za ten rok mal, a to je už potom úplne iná báseň. A vychádza sa z toho takým spôsobom, že aj 35% až 60% práve tých tržieb, respektíve obratu, dokáže banka brať ako príjem a to sú už úplne iné čísla a veľmi pekne vychádza potom aj takto hypotéka. Dostanú hypotéku iba najbohatší ľudia s obrovským príjmom? Možno zase nejaký taký mýtus, že si môžu iba tí najbohatší ľudia alebo tí vysokopríjmoví ľudia zabezpečiť nehnuteľnosť práve takýmto hypotekárnym spôsobom. Dneska to už je úplne bežné. Si myslím, že aj pre bežného zamestnanca, pre bežného človeka, mladého človeka, ktorý aspoň teda pol roka pracuje niekde, má niekde nejakú tú históriu pracovnú, tak je to pre ňo dostupné. Samozrejme v regióne. Ako náhle som možno zamestnaný v Michalovciach a mám nejaký ten priemerný príjem, tak asi tá Bratislava pre mňa bude drahá. Hej, takže v tom regióne. Treba sa pozrieť po tých regiónoch. Ak neschválí úver jedna banka, nemá mu šancu získať úver vôbec? Keď niektorá banka neschválí niečo, tak sa jej niečo mohlo nepáčiť v rámci, respektíve to bolo mimo tabuliek, mimo ich schvaľovacích procesov. Takéto procesy nemusí mať zákonite každá jedna banka. Každá banka má nejaké iné procesy a každá aj banka má nejaké iné svoje požiadavky. Ako som spomínal, niektoré stačia 3-mesačné výpisy, niektorá potrebuje až 6-mesačné výpisy. Niektorá potrebuje to, zase druhá niečo iné. Takisto zase človek, ktorý sa zaberá financiami, by to mal vedieť a jednoducho neurobiť žiadosť s klientom tam, kde to je neprechodné, ale tam, kde ten klient s najväčšou pravdepodobnosťou prejde. Čo mladé rodiny? Akú šancu získať hypotéku má mladý pár, ktorý si kupuje svoju prvú nehnuteľnosť? V ich prípade, pokiaľ majú teda 18 rokov, ako som povedal, a majú príjem, teda chodia do zamestnania alebo podnikajú a už v zamestnaní strávili nejaký dlhší čas, majú dobu nejakým spôsobom neurčitú, poprípade trvalý pracovný pomer, tak je to úplne v pohode. Samozrejme sa sleduje ich história, ak sú čistí teda, ak nemajú nejaké previnenie voči banke alebo nejakému mobilnému operátorovi, nie sú niekde dlžní, tak sú samozrejme úplne plne priechodní a je to úplne v pohode. A čo rodina, ktorá už býva vo svojom byte, ale chce si kúpiť väčší byt? Ako majú postupovať? To je asi taká tá naozaj väčšina ľudí, ktorí chcú ísť niekde kam si ďalej. To je super, pretože buď majú ten byt, ktorý aktuálne obývajú, tak ho majú cez hypotéku, čiže už to poznajú, to pozadie tej hypotéky, alebo ho majú proste nejakým spôsobom po rodičoch, alebo nejakým spôsobom ho zdedili, alebo nejakým iným spôsobom ho nadobudli. Tak to je ten lepší prípad, pretože ho môžu predať, majú financie a tým pádom už len nejaká menšia časť hypotéky sa doberie v rámci toho, že chcem ísť do väčšieho. Väčšie pravdepodobne asi aj regionálne a tak nejako, že asi to bude drahšie. Nie stále je to samozrejme prípadom, ktorý riešime, ale väčšina prípadov je taká, že na ten byt, v ktorom bývam, či je to dvojizbový alebo 1,5, jednotka možno,
tak ten je tiež pod hypotékou. A zrazu si chcem kúpiť ešte ďalší byt, ktorý je tiež pod hypotéku, lebo na ňo nemám. Napríklad ten trojizbový. Tak toto sú špecifické prípady, ktoré je treba, aby úzko komunikovali spolu práve ja ako finančník, ako pomoc človeku, ktorý sa chce jednoducho presťahovať do toho väčšieho, a komunikácia medzi mnou a vami ako redaktorou kanceláriou, aby sme úzko spolupracovali a komunikovali, a všetko je možné, pretože banky majú teraz také špeciálne zmluvy nastavené, že ako náhle sa kúpi trojizbový byt, respektíve uvoľnia sa peniaze, tak sa vyplatí starý úver, a tým pádom banka to už dopredu vie, tak sú tu postavené zmluvy, tak je postavená aj žiadosť do banky, a tým pádom ona vie, že ten úver sa vyplatí toho dvojizbového, a nebere to tým pádom ako ťarchu, ale bere to ako vec, ktorú de facto, na ktorú nemusí prihliadať pri tom schvaľovaní a celom procese. Ak aj vy plánujete kúpu bývania, napíšte nám správu alebo sa zastavte u nás v Connex Reality. Radi vás prevedieme celým procesom od prvého stretnutia až po odovzdanie kľúčov od bytu či domu.